Jen ten, to je načisto blázen. To je načisto blázen. Všetci haraši. Prečo sme tu na tomto mieste? Toto miesto je pre mňa zázračné. Presne tu sa odohrávajú tie vrbovské vetry. Keď používaš alkoholické nápoje, ty si myslíš, že tým výrazom, zmenou toho výrazu zmeníš už ten život, už sa chceš kajať alebo čo a psík, prosím ťa, si zase na tom istom mieste, na prostredku cesty. To vôbec není tým, to sú všetko len vizuálne zmeny trápiaceho sa človeka. Teraz to je o inom. Áno, nech sa páči. Serus, Michal. Jablonice, výborné, to je kúsek úplne. To je 20 minút možno. Dobre, čiže ja si robím festival, všetko je pripravené, Prídeš do malého mesta Vrbové a opýtate sa, že kde je bývalá trikota. Dom kultúry. V Dome kultúry je tá skúška. V legendárnej kinosále, kde sme začínali pred 30 rokmi, znejú piesne Pražského výberu, na ktorých sme vyrastali. To je asi možno zažívam najkrajší pocit z dnešnej odnáchnoci. A Michal Koca vnútri. Som šťastný. Môžeme ísť. Neprší nám, dobre je, pomaly. Pomaličky dáme. Dobre, poď za mnou. Tyko dáme do stredu kľúč. Poď za mnou ešte kľúč, poď za mnou, dobre. Dobre. Nech kufrík, tu to bol. To je jedno, že? Tam. Macík Pikču, on je jednu nohu vrastenú korenou do zeme, je čistý bylinožravec. Po vyžratí bylín vo svojom bezprostrednom okolí potom od hladu odumiera. Vysuší sa, veter rozsieva semená, vyrastajú ďalšie macíky. Toto je fantastické. To je nádherné. Ve Vrbovém mám také dva milované obchody. Nástroj sa volá Vrbovské vújary protivzdušnej obrany. Jeden je za moju scénu, jak bývam, to je, že hydináren a jeden je hračkáren. A vždy si kupujem v tejto hračkárni lepiace pásky. Už ako maličké deti sme s pánom bratom zakladali rôzne hudobné formácie. No a keď som mal ale 12-13 rokov, sme založili prvú takú naozajstnú hudobnú skupinu Veget. Keď nám ten Veget zakázali, sme sa premenovali na Karpatské chrbáty, čo v tej dobe znamenalo, že vyskočte na chrbáty a karpatské. To bol
druh alkoholického nápoja. Pieseň sa volá, že ja som širokýle tvrdé. Karpatské Chrbáty zahrajú príbeh o jednom neznámom mužovi, ktorý nabral odvahu a dokázal povedať svoje milé pravdu. V aute na zadnom sedatle išlo neznámemu zle. Frajerka mu dá pacačik, kľudne to vyvrať, miláčik. Po prvej pesničke prerušíme normálny koncert, príde predseda a spravíme slávnostné otvorenie. Dobre. No však prvú dáme Na nie. úvod. Nie, prvú dáme hymnu. Prvú? Nie, opačne. Dobre. Hymna sa musí hrať predseda lepšie, keď Dobre. bude predseda už tu. A keď náhodou príde predseda, prerušíme koncert a urobíme privítanie predseda. Dobre. Kedy sa otvára ventil? Keď tu bude predseda. Dobre. To je slávnostné. A holuby? Pozaj, záchodu vrtule smerom k vrtuľníku nevypúšťať holuby. A nechaj ich tu, čo bude mať na nedeľu na polievku. Ujco. Tento nástroj vznikol špeciálne kvôli hymne multiorganizácii Kriak z Vrbového. Nástroj sa volá 2MSSNSHP-HP. Znamená to dvojmotorový, samostatne stojáci, nesamostatne sa horizontálne pohybujúci hromotlk priemyselný. Má niekoľko takých základných častí. Od spodu je to 4KT, to je štvorkolesový transportér, na ktorom sa nesamostatne horizontálne pohybuje. Potom je tam KS, to je krížový stabilizátor, HN, hlavný nosník, ZR, zvukový rezonátor, S1, S2, sacie potrubie 1, sacie potrubie 2 a V1, V2, vysavač 1, vysavač 2. V1, samozrejme na rozdiel od Jaslovských Bohuníc si nabiehame a odstavujeme, kedy my chceme a uznáme za vhodné. Multiorganizácia Kriak mala vždy svoju vlastnú armádu. Slávnostný okruh to bude asi nazvaný. Alebo chce teda znázorniť aj symbol multiorganizácie Kriak, je to kruh, ktorý sa otáča oproti smeru hodinových ručičiek. Áno, je to proti smeru hodinových ručičiek a prichádza pán predseda multiorganizácie. Nádherné! Nádherné! Tešíme sa! Ústretí pánovi predsedovi prichádza jeho manželka, Lupaca Komila z obce Brašty. Už sa nám teší, už sa zvítajú. Áno, sú to poloroční manželia. Dobáčili osobné primátor Vrbového. Bola to politická svadba v rámci Vrbovského slobozeneckej armády. Manželka pána predsedu prestala zavárať a osobne prišla na festival. A teraz slávnostne otvoríme tento festival.
aby nám tu spolu dobre bolo, priatelia. A teraz, ako býva zvykom u nás, keďže niektorí odídu večer domov, alebo niektorí nebodaj si nebudú pamätať z príčin alkoholického opojenia, záver festivalu, teraz slávnostné zatvorenie festivalu. Festival Vrbovské vetry sa končí. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia o rok. Ahoj! Za usmievavou maskou, kto si ťa chráni železnou rukou. Si človek plný predsudkov, pletieš si zmysel pre poriadok s láskou. Možno máš 30, ale v skutočnosti máš asi 150 rokov. Dotiahneš to ďaleko, v žilách ti prúdi krv našich predkov. Sloboda je to, čo ťa najviac irituje. A sloboda je to, čo ťa uráža a rozčúľuje. A sloboda je to, čomu tvoja duša nerozumie. Je ako žena, čo ťa nemiluje. Sloboda. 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 Som mal normálne rozdelené poličky. Aha, ideš do telky, liter vína, aby nebolo vidieť bronťáčiky. Ideš na pódiu, minimálne 5 pív. Máš koncert s tou skupinou, deco borovičky. Chceš sa pozrieť na to, že svieti slnko, ale chceš si vychutnať to, že svieti slnko, tak si to dokázal, keď si dal 5 pív, tak si sa pozeral na slniečko a povedal si, jaj, jak krásne svieti to slniečko. A teraz vyneháš ten prvý trapný úkon s tými pivami a pozrieš sa a povieš si, jaj, jak krásne svieti to slniečko. Čo miluješ? Milujem zábavu. Milujem svoju manželku. Pivečko, festival je to úplná paráda. Milujem túto krajinu. Milujem svoju prácu. Ako ľudia zneužívajú toto slovo, si myslím. A milujem svoje hobby, robiť ochrankára. A rozprávajú to ako milujú jedlo a milujú nejakú kapelu a to je proste príliš silné slovo. Brada Pitta a Justina Biebera. Čo milujem? Všetko. Milujem kľud a slobodu. Milujem dostihy na húpací konoch. Alkohol. Čo milujem? Hokej milujem. Marihuanu. No, já fakt jako nechci vypadat nějaký přepozitivnělý komfort, ale prostě já se těším na další den. A vlajky. Život bez vlajky nemá zmysel. Ženy a chlap. Mužov, poznanie mužov. Tomu sa venujem teraz. Pochopiť ich. A prečo vás to vlastne zaujíma? No prečo nie, však s ním žijem. To je taká krásna otázka, že až som zaskočená. Čo milujem? Tak myslím si, že svoju rodinu v prvom rade.
Manžel ten už je druhorady, určite. Tak to vám poviem. Svoju dcéru a vnuka. Veľmi. Děkuju ti za to, že jsi mi ještě zavolala. Moje duše černá už to ani nečekala. Jenže moje drahá, je to všechno trochu na nic. Já už jsem se rozhodl, zítra budu znovu panic. Oh! Yes! Děkuju ti za to, že to rovnou nepoložil. Že jsi nezapomněl, co jsi se mnou všechno prožil. Dneska svítí měsíc, pro každýho zvláště mi to líto. Jenže už je konec, však víš to. Vím to. Měsíc, svítí měsíc. Měsíc, svítí měsíc. Měsíc, svítí měsíc. Chlapci, priatelia, ono to je ozaj o tom priateľstve, lebo všetko sa znáša ďaleko ľahšie, keď si obklopený priateľmi a na vetroch sme teda ozaj obklopení priateľmi. Je to krásny pocit byť obklopený priateľmi. Nemám čas, ja nemám čas. Nejsem tam nenávidel. Povedal som, vybem mi prvú slávu. A nič. Nedali ty? Nie. Fuj. Že som tam není. Musel som zaplatiť. No ty si zlatý, vieš to každý, kto sa mi doma. Ale, Žano. Chýbaš mi tá, kde si? Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Iba si spomenem na to, ako mi to rozkazovalo, jak je človek aktívny, jak hrá to divadlo v tom, že čo ešte treba kúpiť rozčeky, čo treba kúpiť mliečko. Ale to nebolo, že treba kúpiť mliečko a rozčeky. To bolo, že človek si chce dať po ceste do tých potravín ďalšie 2-3 piva, ktoré neviem koľko minút alebo hodín zase fungovali v tom organizme. Doma ostaneš, nikde nejdeš. Nikam sa ja nejdeš. Daj zavri sa do izby, udaj šmakuj tam, nejdeš nikde. Zavral ho a on zostal doma. Potom už to trápenie bolo tak veľké, že už ma to prestávalo baviť. A začal som si robiť výlety do čistoty. Čisto. Výborne, dobre. Takže začínajú Dostí na húpací kolo, ktoré organizuje Cvahahuk, to je celovesmírna asociácia húpačov a húpacích koní. Táto naša organizácia organizuje jediné Dostí ve vesmíre na húpací kolo. To je úcta tomuto tvorovi. Nie, ako vidíte, v Liverpoole alebo v Pardubickej, na Veľkej Pardubickej si tam koň zlomí nohu, potom ho sa zastrelí alebo takéto. Tuto maká žokej, na ňom všetko závisí. Koň nerobí absolútne, ale absolútne nič. Pripraviť sa, pozor, šťú! A už to začalo, a tam bol do tých zezemu.
Ja som Maroš, ide dopredu, teraz sa otrhol sa, ale tam Hopka tancuje, predvádza sa, to je neuveriteľný závod. Ja som Maroš, Bratislavy z Oravy, to je fantastické, toto sme tu ešte nemali. Exibičný tanec kruhový a ešte aj proti smere hodinových ručičiek, to je neuveriteľné. Pán brat boli vždy súťaživí a hraví. Nástroj sa volá OPVH NSSDR VDS. Znamená to odkaz pre výrobcov hudobných nástrojov. Strčte si do rici vaše drahé saxofóny. Je použitý vlastne saxofón zo splachovacej nádržky, 110 kolienko a plastová trúbka. Romana s Ivanom, keď som ti vravel, mám ťa rád. Začala si s Romanom, ja som ti volal 1000-krát. Teraz sa vlákaš s Marošom, mojím najlepším kamošom. A vítam ťa aj s Braňom, neviem čo vidíš na ňom. Nebuď hlúpa, snaží chodiť za mnou. Pravím ti to rovno. Prečo vymetáš mladý disky, krčmy, polej ty. Skutko Hiltonu a stiahni rolety. Alebo čo? Pod vplyvom alkoholického nápoja. Hovno. Nie, dávajte si pozor na seba, chlapci. Ale ja vím, že kedy má prísť. Opatrnosť, ja viem. Po obede voda, a minerálka a také labužné drinky. Perfektné. Dobre. Víš, ne, že má tu žabky. Ona nebude napitý chodiť týko. Nie, neboj sa. Čaute, detičky. Vítaj, Adriánko, vítaj. Jako tvoje zdravie? A povedal som si, že pol roka si dám a že uvidíme, jak to bude. A ten pol rok bol pre mňa ako keby som lietal nad zemou. To bola droga, to bola šľeha. Čau, sestrička. Ahoj. Dáš mi to intraverózny alebo len do papule? Ha? Tak. Čo chceš ode mňa? Potrebujem pálené. A tieto prázdne pípy si nehaj doma. To môžem aj ja točiť. Borovičku? 2 rumy. Ja si prosím jednu borovičku. A jednu borovičku pre tohto feďáka. Zahrešil. Ty nemáš rum? Nemám rum. Zahrešil. Si červená sestra, ty by si mala byť v pohotovosti. Bim, bum, Mladý bum, muž, si hovoril, že nepoužívaš už alkoholické nápoje. Ale to chalanom berem, ja kofolu si berem. Ježiš, no. Dobre. No môžem, za to, no. Dávaj pozor na sa, málo hodín máš moc promile. Chalani si v šenku sedá. Vyniká letvár bledá. Má červené fliačky. Ľúbi šunka fláčky. Áno, áno. Ľúbi šunka fláčky. V těch botách šel čas a já jsem šel s ní. Co všechno jsem sněl a co ještě sní.
Ztrácím svůj čas a přec pořád sní. Má lásko, lásko má. Boty ty už seš lesou a já jsem už starý chlap. Boty ty už seš lesou a já jsem už starý chlap. Jirka, hraj to tu. Boty ty už seš lesou a já jsem už starý chlap. Chlap, Aj som sa bál tohoto veku, že 40 a viac, že čo to bude, že keď budeš starý, už hotovo zle. Naopak, ma to začalo baviť, stárnuť. Že čím som starší, tým ma ten svet viacej baví. Niekedy sa zláknem toho, čo vymyslím a poviem si, že toto by som strašne chcel a ja sa do toho vložím, ja si za tým idem a mne sa to splní. Na štadióne v tribúne pripravený, tam dostaneš potom príľubu nejakej farby a formulu nejakej farby a... Dobre, medzinárodné preteky budú. Dobre. A pôjdeš pod vlajkou Vašarfa. Vesmírnej asociácie šurgáčov rozhodcov Formuly 0. Ja mám, chlapi, na vás strašnú prosbu. Michaeli, mohol by sa zúčastniť tej Formuly 0? Pre nás by to, my máme českú vlajku nachystanú, ty budeš reprezentovať svoju krajinu. My máme slovinskú vlajku. Co se dělá jako? To sú normálne také, keď sa, že ja ti to idem aj ukázať. To sú také autá... To se běží jako, jo? Nie. To je medzi automobilizmom, curlingom, to je na tom mladé, čo to šurgajú, a šachmy. Niečo taká kombinácia. Lebo počúvaj, šurgneš, máš ten voz svoj... To jsem z toho teda hodně moudrý. Šurgneš prvý, druhý, všetkých 6 odšurgá a komu najdalej dojde, tak ten začína druhé kolo. Vlastne, kto príde prvý do cieľa, ten je víťaz. A kde sú tie šachy? Formula 0 sú automobilové preteky, kde je pilot mimo kokpitu svojho vozidla, čím je zabezpečená jeho 100% bezpečnosť. A Formula 1 už dávno odišla na morálne smetisko dejín automobilového športu, kde dochádza k zraneniam pretekárov a to sa nám hnusí, tam je to nebezpečné, odmietame takýto šport, nebezpečný. Áno, pozor, a je, nie, ešte to není, ale už to je blízko, máš 60 cm. Obecenstvo stáva a je to tam, Michal, prosím ťa, nastúpne víťazov, na prvé miesto sa postaviť. Tento nástroj sa volá kravička mozgocucka, volá sa tak preto, lebo tomuto nešťastníkovi cucá mozek z hlavy. Je vyrobená z kravičky nafúkovacej zračkárne, plastové trúbky, hliníková, fľaša plastová a sú to vlastné gajdy. Jak sa volá dievčatko? Keď som písal prvú knižku Láskavé rozprávky, prežiť čistý deň. Tak som si povedal, že keby sa to čo len jednému človeku na svete páči, nemotať sa zas, tak ja som šťastný. Keď to jednému človeku pomôže, alebo jednému človeku urobí radosť, akákoľvek moja kniha, tak to stálo za to a ja som šťastný. Splnil sa mi sen. Ďalší čistý deň. Vážení priatelia, veľmi príjemný oznam v tomto meste, na tomto mieste, na tomto pódiu, u nás ve Vrbovém, bude teraz hrať a spievať David Koller s kapelou.
Ďakujem chlapci za ďalší splnený sen. Sami se k břehům kloníme, sami jak bezvládnej proud. Sami se proti vlnám stavíme, sami se chcem zbavit těch pout. Sami se k břehům kloníme, sami jak bezvládnej proud. Sami se proti vlnám stavíme. Jsem na tom stejně, mám tě rád. Jsem na tom stejně, mám tě rád. Jablkem nejsi, spoustu hlouč a zlívám tě celou. Merci, tak upustit zoufalců ráj. A ty tady tu blusa, nový Santa Lucia. Firma, která je vždy o krok vpřed. Na rukách jim od práce kvitně vred, sťaby kůret. Výchovka ma nejako nikdy nepritahovala, ale tá naša, tá sa mi páči. Ahoj. Druhýkrát od Slovenčína nie je tak dobre od Berlínu. Ja som sa narodil už v Nemecku, ale rodina je... Kde ty bývaš? V Berlíne. Berlín? Berlín. Druhýkrát ja som tu prišiel... Na Vrbovské vetry. Lebo ja som myslel, že je najlepší festival. Ty si zlá. A dnes dáš, tebe nepokazil náladu? 3 roky dozadu ja som tu bol a tentokrát. A hram tiež, ja som muzikant. Máš kapelu, super, tak daj kapelu, pošli mailom a možno Berlín daleko. Robo, Bráňo, ahoj, čau, super, to som veľmi rád. Tak, no, ja som prvýkrát, keď ja som išiel cez internet, ja som sa pýtal na festival, keď ja som na dovolenku tu každý rok, prídem jedenkrát, rodina je tu, Vrbovský vetry. Čo to je Vrbovský vetry? Crazy festival, bláznivý. Aj bol si preteky na konoch? Kde? Preteky Horse. Tam hore, áno. Povedz mi to meno, name. Robert. Môžeš písať Robo Heisel hore. Heisel, to neviem, Robo. Ja som sa smál, Heisel hore, to je... No a v tej čistote si žiť, je to krásne. Celý sen v srdci, aha, papierová Praha, Krakov či Varšava. Cestujem skromne, celý svet po mne. Ešte raz poviem, aha, skočím ma do leta, je mi dobre, aha, dnes je to modré, aha, tu je až kúpne, aha, za doma vo mne, aha, cestujem skromne, aha, celý svet po mne, aha, ešte raz poviem, aha, skočím ma do leta, skočím ma do leta, skočím ma do leta. Lásky si zapláva na vrbovských vlnách. A že ve Vrbovém nemáme more. Pracovný úraz je vždy nepríjemná záležitosť. Už sa k nám blíži náš Lasinko. Už sa k nám blíži náš Lasinko.
tak sa na teba tešíme, lásky. Opa. Čo teba ďalej ťahá? Ja dám do toho všetko, robím to úprimne, robím to z lásky a funguje to zatiaľ. A keď to prestane, tak zadakujem za to, čo sa už udialo a čo sme tu v týchto zázračných miestach spolu mohli prežiť. Som sa rozbehol a letím jak vietor. A z miesta, kde som dlho stál, som konečne vzlietol. A v diere, čo som vystál, zostala stopa. A v bludisku s východom prestal sa motať. A možno sa zastavím a zrazím ma k zemi. A jedna vec je istá, kým lietam, dobre je mi. Sa k cieľu blíži, letím jak šarkan. A všetkému, čo moju cestu skríži, poďakujem.